Dobre, predpokladám, že tento maj sa stavia pre teba, že? Predpokladám, že Aha. pre mamu sa stavia. Aha, nie pre teba? Tak pre obidve, dajme tomu, hej, pre obidve? 50%. Áno, Aké máš pocity? cítim sa veľmi dobre. Hej? Cítim sa veľmi dobre, chlapci, to je dobré, no. A ďalej? A čím to bude? Čím bude ten dobrý pocit? Čím bude ten dobrý pocit? Že pevne vedím, že to nespadne. Aha. Takže zase veríme, že sa vrchole zlomí. Ty na vrcholcoch snívaš. A segru máš kde? A segra ešte tam, dobre. Lebo musím z testimónie zobrať od obidvoch. A no a potom všetci, aké majú pocity a taká hauško, že čo k tomu príde. Alvin prišiel, nie. Drasťák. Peťo brusí pivo v najväčšom onom. Dobre, že brusí. Trofik. Nedávaj to Šikovi, Kriste. Nič proti nemu, ale dojebať sa nedá dojebať. A tu je tá druhá segra, hej? Takže pre teba je druhá polovica maja. Ktorú chceš, tú spodnú alebo tú vyššiu? Tak sa prepíde na polovi, presne, čo? Tá, ktorá sa nezlomí? Tá hrubšia, pozor. No, to hovorí o niečo o charaktere, Nejdeme dávať žiadne narážky alebo takéto veci, aby to nebolo neslušné pre istotu, hej. Kameru, keď budem kopať, aby bolo vidieť, že dobre, Jožo kope, hej. Marek, a tu nepokameruješ, my robíme tiež. Hej, aj oni robia. Morálna podpora, Marek s Tomášom. Však, dobre som sa trafil. Starý syn má. Yes. Musíme, aby muchy nehryzli ich, ne? Musíme ich troška vydymiť. A kde máš moju Marsku? Dávaj mi starú, daj mi novú Marsku. Nedávaj mu nič. Nemal by si mi nič dávať, ale... Nemal by si mu nič dávať. A toto prečo teraz nekameruješ? Čo? Poďte sa, dávaj mi Marsku, aha. Tu je jedna Marska, Max si bere. To je, jak sa to povie, kameramanské prepitné. Aby ste boli slávni, presne. Zapálky. Kameraman, vieš, ako to je, s cigaretou. Ale opatrne s Nech tými to pozberajú. Hej, bez, kurda. Nie, horí vodecho, vieš. Jednu som už začal. Nič to tak sú dve. Rozťahalo to. No už to ide? Ešte 3,5 metra bude. Maj sa skovať celý potom už to neviem. Čo, veď vieš hrať. Tata nechce, aby iba tá chvojina trčala, vieš? Lebo keď sa to založí, tak to budem rozmotávať, vieš? Jožko, dávaj niečo, načrtni. A ešte, aké máš pocity? Som sa chcel ešte raz pýtať. Ani neviem, zmiešané. Čo zrobíš, keď sa dorazí? Tuto sú zmiešané pocity. Tvoja sestra má celkom dobré pocity. V nádeji, že to nespadne. Pohode, akože. Tam sa to sa nepozerajte, to je môj bordel. To sami ona sobie vydávať nie ja. Boha, ja tu kopem a ty mi to zahazuješ. Zase sem do piče? Ja som myslel, že sa ženy ženia, nie? Lebo sú ženy, nie? Logicky mi to hovorilo, že žena sa bude ženiť. Nie, chlap sa bude ženiť za ženu, Ako nie? chlap sa vydáva. To je podľa mňa chujová logika. Žena sa má ženiť, nie? Ty chceš byť na tej druhej strane, že sa ženia, hej? Počúvaj ma, na to sme prišli už dávno, že... Tata by sa najradšej oženil z lázou. Čo tam máme s tomu, vieš? Strip club? Taký dobrý? Jožko, hraj, veď vieš. Práve, že tam budem musieť ísť pozrieť za chvíľu. Kto? Som nebol? Ja som tam ešte nebol, ne? Vieš čo, ale... Nejdem práve na kamere, ale možno, že pôjdem niekedy. A ty máš aké pocity? Ja? Totálne dobre. Ja pocity nemám, to je na to najlepšie. A to bude stať rovno už. On sa ich dal vyoperovať. Hej, ale aby sa tie video neukončilo. Počkajte, nie, tentokrát by to malo fungovať celkom lepšie, lebo som až nabíjal. Tak aspoň metr. Hlavný majster, aký máte z toho pocity? Taký istý ako vy aj vy. Ale ja pocity nemám. Jano mal taký dobrý pocit, že sa... Ja cítim, že sa po mne niekto lepí. Dvaja gaštany, to bude buzeranská láska. Nie, my nesledíte pichovia. Fuj. Počkaj, to sa už nevolá, že buzeranti, oni sú opačne orientovaní. To nevadí. Ty sa pochváľ. Ahoj. Robo, on to má najradšej do... Hlavný kopač, počkaj. Peťo sa chytil lopaty. To vidno, zaraz. Lopatou po hlave? Ja počkaj, ja idem ďalej. Zaraz vidno, kde je sila. V jednote je sila. Peťo, len kop. Čo to je, čo to kope tú hlinu? To by lepšie kopali hroby možno, ne? No, ale už nemá kto, treba takého. Ej, ale tu národa. Marka, dávaj opatu a ideš. A koľko máte rokov slešní, keď sa stavajú vám maje? Asi dosť, keď už sa stávajú. Dosť rokov majú, no konec. Staré, už sme staré. Že staré, ojoj. Ja vravím, že nepripravíte, bo nie, to sa to bude stať. Koľko vidíme? To koľko je rok staršie? 17. 17 rokov? 17 rokov akurát.
zrela na wydaj. Ale poczekaj jeszcze takich... Jeszcze takich 7. Takich 6-7, no jeszcze mi pasowało. No, do 24 ty akurat dos. Oj. Fuj, to cygarety są złe. Co ty robisz? Dobra, idziemy na to. Idziemy na to całkiem dobre. Tu są biją ludzie, chlebiczki, ale chlebiczki, daj mi byście mali zabrać chlebiczki, Ale ja sam držala, ale nikt ich nie chce ode mnie. musisz tak przyjść. Tak, musisz przyjść. Nikt ich Ciao. ode mnie nie chce. Dasz si? Pekný úsmev a pôjde to. Nie wiem, ja to tak nie wiem. Ale Oczka vyskúšam. nevieš, Levio? Ciao, dáš si. Jasne, od teba vždy. Ale tam. Daj si. Gładko już ani ten to. Sparátka za ucho? No, daš tydzień. No, Držať doma. a widzisz, że sestra ma drugi, hej? Widzisz, tak ty byś si mala mať potom vlastne v dvoch rukách. No, ale je to na mňa dosť ťažké. Ale prestaň. Tak, poď sa. Ale ježi, dobre no. Już mamy, nie? No a teraz ponúka, ja by som to tak zaťahol. Chlapi, dajte si. No hej, bo S takým úsmevom? S takým úsmevom. Výborne, dajte si krásne chlebičky. bon apetit. Mhm. Ja fajčím, Ja už neviem, čo mám vraviť, tak trepem hlúposti. My wiemy, počujeme. A máš dobrý lancet, ty ale, aj s gumičkami. Máme vodu! Na motorku vám to koredáš, počkaj. Máme vodu! Gumičkami? Hej? No lebo nelogajú, vydrží duče. A tu ide hlavný gazda jade. Aj, tu be! Parobci, jademe! Za hlavu sa už chytám. Máte pekný dom, musím vás... Kamerujem ho, pozeraj sa, vidíš, som kameraman hlavnej úlohe, čo? Kde je hlavný šéf? Hlavný šéf je tu je hlavný šéf. Tu. Hej, Martin je hlavný šéf. Počkaj ešte. Hej, ale iba po dvojhle, lebo keď ju bude kriviť, keď budú tlačiť do horku. No, už mám dokopy, Hej, tak to pôjde samo. No, tu, poďte sa, už tam je krásny maj, vzadu sedí. Bo zauskles! Jano, tebe keby som fľašila do krku, tak ti nič neurobi. Ja ti poviem tak. Ale treba rebrík na to, nie? Jana, keby si v súdkoch hľadal, tak by bolo akurát. Nie, ale takto akože nepijem, hej, ale... Powiem do roboty, tam nie byłem. No. Vieš ako, ja Teraz to užijem. musíš prejsť behnúť a keď prídeš zase dobehnúť a potom zase behnúť nazad. No, na tej dievky, aby mali väčšie prsie. Vieš čo, tak Počujem vás, tvoje výšky to nemusí byť problém. Táča. Ale nie prečo som taký vysoký úrastu. Ale z jeho výšky je všetko máme, tak... Ono si nedá. Koľko si zamietol mňa? Ale dva musíte dať, lebo keď budeme tlačiť, zase bude na krivo, nie? Horšie ako... Aha, tak dobre. Ty čo robíš komentátora tu? Hej, Albi, veď povedz za čo. chlapi sa tu spierajú. Spierajú sa. Spierajú, ale Aj zbierajú, aj... správne sa spierajú. Chceš, by sa nespierali? Chlapi, nemáte sa spierať toľko. Daj mi jamu ako kopu. Dobre, idem ich tam radšej pozrieť, majte sa. Kameru. Tam ešte čo si iné jade. Čo máte pochované na stojaka? Ja na tobie ešte dvom. Jozef jade, Jozef! Nazar Jozef! Toto tu je kultúra, jak sa patrí. Pani susedka prišla komentovať. Ideme sa aj spýtať, aké má pocity. Nebo niečo, na co pýtaš na YouTube, hej? To si píš? Aké máš pocity? Výborné. Výborné pocity. Čau, aké máš ty pocity? Vidíš, chutí Dobre? Chutí, no nie? Paráda. také malé, také úprimné. Chutí, paček je dobrý. Ale odporúčam cumer, alebo ešte lepšie mrkva. To skoro jak palec, vieš ako... Jo, nepočúvaj, neovraví alkohol. Ja nepijem už 2 roky, čože alkohol. Ha? Zostatkový. Ešte z pečenky, čo sa vyplavuje postupne. Jožo, ale tá 106. Počkajte, pozriem, čo to máte za kráter. Odmeraj to. Hej, ale... Dobre, Ako partia, keby ste byli išli pomôcť cope postaviť, bolo tak už uviaľ. No ale teraz? Keď poviete, prídeme. To ste mieli pred mesiacom kvardiš, nie? Ty len
komentujesz. Woliśmy kopać billboard w Krajlowanoch. Billboard Krajlowanoch. A jeszcze stoi? 1,20 m w ziemi, a żadne rilnik. Pomali, lebo tu je odpad. Krásna hlinka. Normalnie. I na zem. Rylą, wszystko rylą. Tak to w zemi, a nic. Krajlovanach tam kráľujú, to preto to nemusia robiť, vieš ako? Pol som našiel jednu skalku. Dobre, dosť, lebo sa ropa tlačí. To fakt všetko rylom. Hej, brali. To už. Ja som minulé tiež takú mal, hral som tam. Ja som preto prišiel, aby som studňu vykopal. Počkajte, daj mne tú lopatu, aby som aspoň jednu vyťahol. Nie, tam už voda vidí. Jak sa studňu vybrať? Dobre, Marko, staň. Ale aby som aspoň jednu vyťahol, že by nepovedal, že som nič nerobil. Lebo tam je studňa. Hej, studniu netreba. Počkaj, prichyto? Počkaj. Prichyto? Ale tak fajne. Dobre, teraz neviem vybrať jednu. Vyberá sa studňa. Chlapi, Marek vybral. Už mám jednu. Ale vidíte tú vodu? Ale ty máš lepšiu lopatu, len trošku krátka, ne? Ty kokšo. Tam sa robí otok na odpad. To není dobre. A čo máš reťazku? A voda ide. Ťazku nemám. Ale ešte modrá. Mám štangu. Ale to musíš dookola chodiť, aby Musíš ho viac, aby som nasmeroval tam. Nie, štangu mám. A som si prikopal, vieš, aby mi tam všetko... Vládko! Á, dedo je tu, nazdar. Dobre, nadol mňa to. Dobre, to už Dobre, toľko. dobre, Marek. Ide ti to, studňu si vykopal. No, ešte jednu a dobre. Ale voda bude zadarmo. Babiorskom je treba. A dobre, už toľko neukazuj jednu dieru, tu už Ale ľudí veď- ukazuj, ne? Svákové tojče. Pozor. No čo? Slečni sú tu, maličké. Žubníček ho tam a hotovo. Potom ho podniesieš, lupneš. Ibe. Dobre, preberám vedenie kamerovej techniky. To ideme? Dobre, a kto bude teraz kameraman, keď ja tu mám teraz tento akože podržiavať, alebo dačo, ne? Kde máš statív? Iba Kde máš statív na to? Statív? To je náš kudák, fajn. Haha, srandista. Ej, Potom sa dostávaj bez nás? už to ide, chlapi, do toho! Hej, rúb! A ide to! A poďte dopredu. Hej! Dopredu ešte. Hej, dopredu. Dopredu poťahni! Ešte. Tak, ešte. No poď hore. Držte, zapnite. Hej! Rúb! Morálna podpora v najväčšom stupni. Oni sa preložia. Dobre, tuto majú celkom novú dilemu, týmto ide dobre. Albin, drž to. Poď sa, jednou rukou musíš chytiť, jednou rukou. Jednou rukou ho drží, to je chlap, poďte sa, aký strom. Bež kurde, ako však vedár to. A tu je hlavný komentátor, vlastne ty máš dve štangle? Dve ruky, dve štangle, to je robotník. Tak ktorú to idete vydávať prvú? Čo? No tú dceru, nie? Vane sa vtedy. Ja vôbec neviem teda. Aha. Tú starú? Ktorá je tá stará? Ja osobne som ešte sa cítim mladá zatiaľ. My sme politicky chceli povedať, že vyspelejšiu. Čo to ten Mike, to ešte či Slavy? Málo ste pojedli, chlapi, poďme. Jozef, teba sa idem spýtať, aké máš pocity na to? Úžasné. Jozef má úžasné pocity. Ty vždy dačo zarveš také dobre, tak dávaj. Nejdem teraz. Nie. Neboj sa, to je v pohode. Hej, rúb, poďme. Hej, Rubom ide, ale nie nikto si... Ja vám bude robil hej, Rub. Hore, hore. Hej, hej, rúb. Ej, ide to pomaličky, chlapi. Ale iba pomaličky. Aha, lepšie pomaly. Jak vás vyjde do ľudku, tak vás ani nenájdeme. Prehodí ho do Mariňovku. No, ideme, hore. Ideme. Hej, rúb! Držíme. A kde ja vás? Nie, oni držia. Do tej borovičky. Ten tu nič nerobí. Pozerajte sa na tú silu.
No bude sila. Čo robíš? Utekajte sa mnou. Bude to sila nádeje, alebo sila síly? Poďme. Ide pomaly, ide. Ešte nižšie potieš. Čo tu ulievaš? Ukážte, čo tu ulievaš. Dáš si? Boravička, koniferum. Ja nepijem. Nie? Tak dobre. Moje alkoholické dny sú už dávno za mnou. Už to vyrastol? No. Aj to sa raz za čo stane. Smiech hovoril za všetko. Držíte? Dobre, dajte to jeden, nie? Musíte ísť starý dolu. Povar, kurva. Starý aj my musíme ísť dolu. Zdravo, tu budeš stať na rovno. Ešte nižšie, poďte. Nie moc. Poďte nižšie. Ešte nižšie. Tak, to je moc, Paľo. Dobre, je. No a poďme teraz. Čo sa tu máte bez kurdové? Poď do mňa utiekal. Trávu? Muchy, no? Sice. Nehoďte sa vy. Nemajú. To by som nestal, len keby akože byť s vami. Tam by som isto nestal, no ale... No, poď. No, poďme. Hej, rúb! Pozor, bo ide do boku. Dávajte tu širšie. Hej, rúb. Chlapci, poďte tu. Tu sa... Poď na Kleština, tu. A hlavná kapina sa chytila, paráda. Vy to máte slabo zo šikma, moc rovno. Hej, jedni držte a vy ste moc rovno, tak neudržíte nič. Nasyčte sa. Do šikma dávaj. Ešte do šikma. Dole poďte, dole. Dole tam, doprava. Po vašom doľava. A teraz. OK. No, poďme. Pomaly. Hej. A teraz by ste mali z jednej z opačnej strany. Že by nás tu nepobralo. Pozor. Už ideme z druhej strany. Ty chod tam ku tomuto. A počkaj, vy už chytajte tiež. Daj výška, toto je minimálne 150 metrov. Minimálne 150 metrov. Poďte za bol, počkajte. A Dominovi vám pritlačí. Založte hneď, Dominik. Musíme nižšie. Musíte za plot. A tak, oni, ty pribereš. Ty priberi, Domino, priberaj. Tak a potom priberaj, potom uberaj z neho furt. A ideme hore. Poďme. Hej, rúb. Hop. A dolu ide, dolu. Ešte. Hore musíte dať ešte. Ešte hore. Ide dolu do kanapky. Tak, no. Nie dolu, pôjde hore. Do piče a teraz održať celú noc. Víš, tam pôjde ďakú to. Ešte tam musíš stáť. Tam, blek. A ty tiež. Ja nie. Ja som nevinný. Dobre? Ešte kapku. Držte, Marek. 2,5 cm. Aj 2,5 cm nebudeme riešiť. Lepší pocit? Keď stojí, tak je dobrý pocit. To sa mi páči. A vy máte aký pocit, Slešna? Perfektný, no? To bude tie wow. Asi preto, že tu máš spávnu, že? Na tej strane. Hej? Ha, dobre vedieť. Aj tamto druhé, a máte Wi-Fi? Internetovú Wi-Fi máte? Tak nič. Na kábel? Lebo mi nejde mi internet, tak som myslel, že by som od vás trošku, ako sa povie, že natiahnu. Ešte tam hore. Tam hore musíš, Ešte. Dobre. Tam to ako si nevidí. Teraz ste klíny. Tam poďte, do tej strany. Daj tak. OK. Dobre, nechajte tak. Jano, tam je diera. Tam daj. Tomáš, vedľa žotky treba nabiť. Vedľa žotky nabite. Nechceš žotka na hlavu? Ale tak
fajnie, ej? No mi to nie... Nic nie musisz patrzeć, gdzie to dwa gąbiki możesz przybliżować do odelować, nie? To jest wszystko. Wszystko ostatnio jest pochodzi. A tu pawicie, i to nie zakrywał. Obiektyw. Nie, bo do nutra, nie? Ej, do nutra trzeba być, do nutra. Brawo! Tam daj świeżi. Jan, dawaj tam. Dobre, pan nabijaj. Wybrali. A gdzie ich nie? Do nutra macie. Wysuki nie da, to damy chore, nie? Tam dalej nabije, tak bierze. Poczekaj! A to się to tu! Tam masz jeden, a ten była finalistą! To nasza skupką, nie? A tam. Majster oddziel. Idźcie do Jano. Nie, Jano. Jeszcze niższe, tam gdzie to stoi. Kubo! Raj! Jano! Nie, to tak to miało być tu, nie? Przetany koli. Tam miało być... Czaki, wyjechał tu nowy, widzisz. Maxo, idźcie do... To, Szymana, idźcie do... Dobrze, dajmy do wsi, ty masz kratko. Teraz wraliście już zabijem? Tak, o Wimer! Wimer ho tam daj ho tam do nutra. Niebezpiecznie. Bo on potrzebuje ten pół pucho, to wiesz jak Nie na nich. to wiesz jak puknuta, wiesz co tak Daj, tak. Daj, no tam to jest. Presne, dziedo, wybijcie. Nie. Daj normalnie. Nie wiesz jak ale poczekaj. Daj, dobra. Do Kryzia odej. Marszka, zapal się jedną. Nie, normalnie, a byś pizzę Macia. Nie, dołu daj, tylko szpica. To jest drobne, to już trzeba dołu, nie? Co z takim browarem? Tak go nabijesz, panie. Poczekaj, Jano, tam nie możemy na ten. Ten kratki. Nie, dają normalnie. Ten na sztosy Tak, makimetrowiczy, nie? tak, I tam skoczy trzeba. Chodźcie tam tutaj. Nie. Chodź jeszcze skoczyć. Zawarty. Jano, kameruj. Łukasz hem. Ja, no działać. Ten do tuszy. Ten tam jeszcze ten daj, ten jeden. Stoj. Nie, to będzie tam. Ten będzie tam. Nie. No, co, dam za Bernanie. Jeśli podoba. No tak slecna. To będzie tam. Kiedyś myślisz, że sobie dacie? Tak 28. Nawet kumaju. Pred pokładem. Dobra, poczekaj, to chodź akurat damy, tak to? Ty doznie? Ja nie wiem, około... Paniu babu musisz go kamerować. Hej. Ej, nie co masz taki peszku na kamerować. No ale kamerujemy tu ludzi. Marska. Co nas, co chcesz Jano?
Arab kope ako Len pošol opichanie a čo si kurwa. bije. Neviem do čoho bije. Ty ledwo drzwi si hľadaš. Robert Wons, Ja to boj pošujem, nie? To Dominik Lušťoň, budúci inžinier. Marek Genzor, hlavný organizátor videa. A hlavný... No. Dobre, ideme tam ďalej. A A tu je druhý kandidát na svadbu. Ten, čo najviac lopatuje. Tam máme Sváka, hlavného plechára. Máme Vládka, veľkého siláka. Máme pána Košuta. Pán Košut, myslíte si, že ten vrcholec sa zlomí, alebo? Uvidíme. Počúvaj ma, keď ma spadnú na tú strechu, radšej tam zavedem ho na pása. No, máme najväčšieho siláka v tej Hrabčiciach. Toto je šľachatý Peter Kozák. To je Husenic. Ajde tam, kde sme tam mali. Nepohrdne ďalovo. Máme harmonikára, ale momentálne je iba s lopatou. Máme opravenú pilu. Takzvaný žaluď. Jozef Kozák. Potom toto je najväčší hráč na 16. Hlavný stoper. Dávo tú kameru, hej! Tú Jožkou kameru, kde tam kameru? Čo ma furt kameruješ? Na... Slečna, budete na YouTube. No to si zistí. Áno, ja som na to... Počkaj, ja som na to prišiel, ako to je. Takže, vidíš tých dvoch šuhajov, čo pili ten kol do zeme? Videla si ich? Videla. Tých dvoch šuhajov, hej? No, takí dvaja šuhajovia, to sú tí, čo budú chodiť na zarety. No? Matka zem. Matka či zem? Prečo oni? Môže byť aj matka zem, môže? Dobre. Nie, ja nemôžem piť isto. Ja keby som mohol, tak by som pil, ale nemôžem. Keď si mohol, tak si priviesť. No, ja by som trel. Čože? Tak to, aby si vedel, tí, čo najviac robia, aj Martin bude ďalší, či bude chodiť do vás? Dobre. Ale my sme len dve. Veď, ale to máte kompetíciu, nie? Jaj. Baví sa tvária, že sú tieto, jak sa povie, najlepšie, alebo čosi také. A čo, my sa netvaríme? Jaj. Ale to zase myslí na to, vieš. Kameru niekomu stávaš. Ja nestávam, Maja. Ja som... Ale poďme ďalší. Tak, už môžeme ďalšieho. Aj kamera ostáva. Máš čoho vyberať teraz. No, to len zápasíš nemá to. Lepšie, jak bolo Marte. A je to jeden za druhým. Ale ho druhú, bež, kurde, jo. Koho? Gabriela. Dobi ho, len mu daj mu. No, to bude študovaný. O, počkaj, nie, tento ešte nie. Aj on je študovaný. Nie tak moc veľa, ale dosť. Dosť na to, aby mohol chodať. A neviem, aké máš... Záleží, aké máš nároky, to je... Tak ideme sa na to teraz porovnať. Baví, aké máte nároky, ktorý to z tých bude? Na dlhé rozmýšľanie. Asi robíme casting. Casting? Ja som videl. Určité pravidlá, vieš. Aha. Bude 2. februára 2012. Čo? No. Ešte niečo? Ďalšie Kameruj. A máš nejaké otázky? Nie, veď pani Bari musíš kamerovať. Ďalej otázky, nie? Otázky. Interview. Interview, cool, to sa mi páči. Interview. Koľkých? Neveríme, klamete, smejete sa. Koľkých? Po jednom? Nie. Moja štúdia dokázala, že väčšinou majú baby aspoň 3 kamarátov potenciálnych a zároveň majú 4 frajerov, akože. Komunikujú asi so 4 ľuďmi a... Asi nie sme ženy potom. Nie. My sme... Vy ste hetero. Nie, teraz nejaký dobrý... To sú mimožemšťanky. Dobrý koment.
Bohyňa lásky, bohyňa lásky. Tak. Odchádzame. Afrodita 1 a Afrodita 2. Pozor. Teraz čo príde Martin, čo povieš na to? Čo poviem na Martina? Aha. Maco. Konečne dobrý pilčík, nie ako Šiko. Všetko vyrieši ten casting, nebudeme robiť. Casting to vyrieši? No a čo také budeš dávať na castingu? Aké sú tvoje parametre alebo také veci? Rozhodneme počas... Ale tu mi nevrá halušky sa budeš rozhodovať, teraz mi povedz. Už musíš mať do budúcnosti. Hej, nejakú predstavu mi daj. Ale ja ešte mám čas také predstavy robiť. Ale koľko máš rokov? Čas? Už máš dávno 19. Pomaly 20. Pomaly Už máš 20. dávno 19, takže pomaly 20. Máš ešte také 4 roky a už môžeš ísť? No, do prenajmu. 4 roky máte. A dneska do prenajmu, to je dobrý je nápad. taká moda 18, 19 už musí. Ale nie, kdeže, to je... Pozadu potom. No? Nie, tomu sa hovorí vyspelosť. Bo ľudia, čo sa zrelší, čo sa v staršom veku trošku vydávajú, ale pozor, nehovorím o 30-ke, alebo o 32-ke, alebo 31-ke, v žiadnom prípade, hovorím 25, to je tak ideál, pre babu ideál. Pre chlapa asi 28 až 30 rokov. Takže 5 rokov ešte mám. Máš ešte 5 rokov, no? Hen sused 30 a nevadilo mu. Ktorý sused? Peťo. Veď hej, ale on je chlap, ale chápeš, jeho žena koľko má rokov? 25? No, to je presne 25 a Nie, oni majú 7 alebo 8 rokov. ale ženy už majú biologické hodiny, tak oni musia tento Ale rátať. oni sú len tak 2-3 hodiny, 2-3 roky popredu. Trepe? Nie, 2-3 roky sú Haha, vraj, že trepeš. 2-3 roky sú ženy. Takže ty máš skoro 20 a ty máš skoro 17. Ja už mám 7. Nie, ona má 17, ona má v oktobri. Skoro 18. V oktobri má 17? No. V oktobri má 18. V oktobri má... Takže, tento šuhaj. Má septembri 18. Tento šuhaj. Dobrý. Príde Reška Biela? Ja som sa zľakol, že ma idú zbiť alebo dačo. Tu pri plote, neviem, kde mám utekať naraz. Nie, veď. Ona iba o mesiac. Tento šuhaj, kde je tvoje narodeniny? No. O tom, to je svedectvo o niečom. Takže ten aj veľa pil kladivom, aj pracoval veľa, aj veľa pracoval. Aj pil veľa, ale to nevadí. U vás som iba 2. Ale aj pil veľa. Jako, u nich iba 2. To mi nasvedčuje, že U nich iba 2. niečo medzi ním a tebou asi bude. Poďte sa na to, vážení diváci. Ale my sme už za mladá spolupili. Nie, možno ja. Ja nepijem. Nie, no. Ja si idem asi založiť agentúru, čo dáva dokopy mladých ľudí. Moc to nejde. Ha? Počkaj, ale ešte nie, keď budeš pri oltári, možno, že bude takto rýchly. Tak možno. Teta, vy máte aké pocity? Žiadne. Vy nemáte pocity? Teba sa nepýtam, neboj sa. Poviem ti za mesiac, keď prídem. Za mesiac? No, prečo? V stredu odchádza, budem mať doma voľný dom. Idem s malým do Kováčovej. Aha, do kúpeľov? To je pri Sviači, nie? Pri Sviači, Sviač Kováčova. To je Kulové, ja som tam bol. No normálne, tak dajte, tak? Hej, tak. Hej, tak sa robí, tak. Ale tam vás budú budiť lietadla. Dobre. Nehoj tak na chvíľu odehnúť. Adam, uchým sa. Adam v škole nesedel. Marek sa zase usmieva, to bude dobrý pocit. Ja rád kamerujem ľudí, čo sa nepozerajú na mňa, aby nevedeli. Neviem, ak sa volá, ale je to kulový človek tiež. Vie na harmonike hrať. Trošku málo palenky, ale keby dal viacej palenky, tak to by mu šlo, ne? Ha? Netreba? Šiko, ten sa usmieva furt, aj kýva, to nevadí, to vieme, známy. To je hlavný majster. Kurňa má. Hlavný majster. Peťo má nový imidž, poďte sa. Peťo má nový imidž. Aj zase sa skrýva. Ty jak alergiu, keby si mal na tú kameru, alebo dačo. Takže najväčší extrémista je tu Maťo. Maťo je najväčší kandidát na svadbu. Lebo to sa väčšinou na svadbu dáva, nie? Má, podľa mňa. Prečo by to ináč človek robil? To je potom hlúposť. Nálada tu je kvalitne. Hej, ty si prišiel pod kameru som, ja som mu len držal. Ja musím skovať za teba, lebo to pre tebou to nie je istý. Hej, Martin! Veď, a ty kým sa premiesíš, ja ruku otočím, raz, dva.
Hlavná hláška dňa teraz.